My občania dnes odovzdávame za občianske združenie Voľná zóna a za všetkých slovenských občanov, ktorí sú týmto poškodení, Marošovi Žilinkovi otvorenú verejnú výzvu, aby začal vyšetrovanie Igora Matoviča a Eduarda Hegera vo veci nehospodárneho nakladania s verejnými financiami. Nech sa páči naše podanie. Žiadame, aby veci, ktoré sa udiali v období pandemickom, začali vyšetrovať a hneď aj teda vysvetlím. Na základe infožiadosti, milí občania, ktorú sme získali z Ministerstva zdravotníctva minulý týždeň, tu máme, nech sa páči, vakcinačný rozpis, respektíve nákup vakcín ministerstvom. Na základe údajov, ktoré máme, ktoré sú súčasťou otvoreného listu a výzvy Marošovi Žilinkovi, opakujem, za občianske združenie Voľná zóna a za každého Slováka, občana, ktorý bol v týchto rokoch jednoznačne poškodený a ktorého financie sa verejne vylievali do Dunaja, tak na základe týchto čísel sme vyčíslili, to som ukázal minulé video na nemocnice Bory, kde sme robili veľké vystúpenie, sme vydokladovali a vyčíslili, že Eduard Heger a Igor Matovič nakupovali vakcíny absolútne nezmyselne. Bez verejnej diskusie, bez akejkoľvek možnosti odbornej verejnosti alebo aj laickej sa vyjadriť k nákupu vakcín, nakúpili vakcíny za vyše 287 miliónov eur. Milí občania, z dôvodu expirácie vakcín a z dôvodu, že občania Slovenskej republiky sa odmietli vakcinovať a v tých obdobiach už bolo verejne známe, že občania nepríjmajú vakcínu, lebo vedia, že pred ničím neochraňuje, že je to génová terapia, že neochraňuje ani pred vírusom, ani nakazením, ani šírením. Napriek týmto verejným informáciám nakupovali vakcíny šialeným tempom a z dôvodu expirácie a nezáujmu občanov sa vakcinovať museli darovať iným štátom 101 miliónov eur vo vakcínach. Milí občania, tieto veci sme nakupovali z našich financií, z našich daní. Tieto peniaze sú naše peniaze, to sú vaše peniaze, moje peniaze, to sú financie našich detičiek, vašich detí, našich starých rodičov. Toto sú naše financie, ktoré Igor Matovič a Eduard Heger vyliali do Dunaja. A to spôsobom, že ich bolo nutné darovať iným štátom a my sme tým pádom vyliali 101 miliónov eur dolu vodou. Za toto vyzývame dnes Maroša Žilinku verejnou výzvou, pretože na tieto veci sú jednoznačne paragrafy, máme tu dnes jednoznačne zákony. Vyzývame ho, aby to, čo sa udialo, vakcín, ktoré boli nakúpené vo výške 15 miliónov 149 700 kusov, boli nakupované nehospodárne a bolo ich nutné potom darovať vo výške 101 miliónov eur. My sme vyhodili kvôli nehospodárnemu nakladaniu s financiami Matoviča a Hegera 101 miliónov eur dolu Dunajom. Žiadame Maroša Žilinku, aby na základe paragrafu číslo 237 porušovanie povinnosti pri správe verejného majetku začal konanie voči Igorovi Matovičovi a Eduardovi Hegerovi. K tomuto otvorenému listu a žiadosti, verejnému podnetu, samozrejme dokladáme aj informácie z infožiadosti, kde sú čísla vyčíslené, ukázané, vydokladované a je evidentné, že toto nehospodárne nakladanie s verejnými financiami je opreté o reálne čísla. Je tu nová vláda a vy, pán Žilinka, sa už nemáte za čo schovávať. Nemusíte sa báť, môžete jednoznačne konať a máte vo verejnom záujme.